vždy som chcel podnikať. Chcel som naplniť túto svoju túžbu. Našiel som nejakú príležitosť, kde by to mohlo začať, tak som začal. Tak prvá vec bola rozhodnúť sa, že človek chce začať. Keď už sa do toho človek pustí, tak už naplno. A my tým, že zakladali tulivaky, ktoré vôbec neboli v tom momente v nejakom roku 2006-2007 vôbec na Slovensku známe, tak vlastne pre nás bola veľká výzva vôbec spraviť osvetu o tom, že čo sú to sedacie vaky, ako sa na tom sedí. A to trvalo roky, niekoľko rokov, dokedy sme zákazníkov naučili, že kľudne to môžete volať tulivak, je to pohodlné a je to toto. No ja mám pocit, že realita alebo nejaké kiksy nás fackujú furt, že vlastne ono v tom podnikaní nie je nič isté a že finančné problémy môžu dobehnúť firmu z času na čas, keď sú väčšie investície. A neviem, asi by som povedal, že možno z tých väčších kiksov, čo sme spravili, je, že sme nešli skôr do zahraničia. No určite vytrvalosť, odvaha aj trpezlivosť. Človek stretne počas podnikania strašne veľa ľudí a to je akože skvelá vec, lebo je to o nadväzovaní kontaktov, o stretávaní sa, neviem, to tak veľmi obohatilo. Už som mal možnosť poznať mnoho nových ľudí kvôli podnikaniu. A spraviť si jednoduchý biznis model a hneď ísť do zahraničia.